Čaute, to je Ezio a vítam vás pri takej informačke Minecraftu serveru. Takže Martin vytvoril server a preto takže už budem normálne nahrávať, len mi nedovolí, aby som nahrával s ním a hral som sa s ním. Či by som nahrával na tom serveri, ale hrať áno. No a druhá vec je, že budem mať nový PC, nie že nový, ale nové komponenty, všetko, procesor, jak sa pamätám, jak to bol Intel Pentium Dual Core, lebo tento som zistil, tento čo mám teraz tuto, ten má, čo? Intel Celeron. To je čo do hovna. To je shit. No aj novú grafickú kartu a všetko. Takže Minecraft style. Creeper style. The creeper. Creep. Yup. Yup. Opa, creeper style. Takže takže haló. Takže tak preto. No a keď budem mať ten nový PC, už budem vedieť aj nahrávať Call of Duty Black Ops 2 urobím multiplayer. To si nainštalujem. A tak dobré hry sa nainštalujem všetky najnovšie hry, všetko mi tam pôjde. Bude to super rýchly počítač, najrýchlejší, čo som používal vo svojom živote. A tak, no ďakujem, že si pozreli toto video. To je Creeper Style. Opa, Creeper Style. Toto kreslil môj spolužiak. Tak nehovorte, že to je také škaredé. On nevie kresliť, môj spolužiak. On je len takéto šity. Čo to je? Creeper je zenalý. A nie. On je čierny, ale nič. Nevadí, necháme to tu. Tak ďakujem, že si pozreli toto video. Čaute!